Tak sme tu zás. Ubehol nejaký čas, odkedy som točil katastrofálny stav po ťažbe. No a už tu máme odrobených nejakých prvých, zhruba 12 hodín, čo sa dá vidieť tu, hneď z kraja, kde, ako vidíte, som zapracoval takéto mini terásky. Prejdem ešte túto trošku nižšie, aby bolo pekne vidieť, o čo ide. Robím to tak, že nejaký veľký, dlhý tyčovitý prvok zapracujem do spodnej vrstvy ako podklad. Tuto to možno bude vidieť. Na to dávam hrubšie a potom jemnejšie a jemnejšie kúsky. A zahrabávam to trošku hrabankou, kedy tuto do tej ornice zarábam ešte takýto zavlažovací žlab. Funguje krásne, je tu vlhko. Nad tým zvyknem rozsýpať, čo sa najviac dá, tej všelijaké hrabanky, burinky a tak. A vytváram rôzne veľké, nazvime to nožíky niečoho ako syr, teda strúhadla na syr. Hej. Výsledkom je, že sa tu dá tak nejak ako chodiť. To je jedna vec. Druhá vec je, že v tých najviac strhaných miestach vznikli takéto zádržné žliapky, také mini hrácky. Ich funkcia je samozrejme obmedzená, lebo keď by ten dážď bol úplne že veľký, tak sa v tomto teda toho veľa nezachytí. Ale niečo sa zachytí a to je to dôležité. Zachytí a tým, že to má tú spevňovaciu konštrukciu, tak sa to neodplaví. To je veľmi dôležité. Problém je totiž v tom, že ak by vec zostala tak, ako po ťažbe bola, tá si hneď môžeme ukázať na týchto miestach. Tuto sú ešte, všade sú tie hrázky. Vidíte, všade to horizontálne položené drevo je už vlastne premenené do tej horizontálnej polohy a vytvára akúsi zádržnú jamku. No, lebo tam, kde to vykonané není, sa nachádzajú takéto rýhy. Tam je dole, prosím pekne, a takto hore sú tu takéto rýhy, u ktorých sú takéto natlačené kúsky. A tadiaľ to by proste voda tiekla ako potokom, brala by všetko vo veľkom a zmenila by túto krajinu na niekoľko takých rigolov a dole by bola všetka hlina a potopa by šla až niekam do Kokavy, hej? No. Tým, že my tú dráhu takto prerušíme, tak sa tá vlhkosť zadrží v tej časti, kde je to prerušené. Celé sa to spomalí a tým, že tu robím striedavo veľké, ale aj úplne maličké zásahy, tak vlastne tá voda sa nebude nikde strhávať do veľkého prúdu. No. Faktom je, že ak na to tak pozerám, na to, že je tu odrobených takých 10 hodín práce, tak je tu hotových takých možno 1000 metrov štvorcových, lebo každý deň sa dá urobiť zhruba za tú hodinku a pol takých 100 metrov štvorcových. No a postupne sa to tu celé začína krásne dávať do poriadku. K tomu ako bonus sa občas podarí nájsť v tej hromade takýto pekný buk. Alebo tam z kraja bol hneď orech. A tu keď vystúpam hore, alebo tuto aj, baza. Krásna bazička sa tu dá zachrániť. To srdiečko úplne poskočí, keď človek z takej chrapaždiny vyťahne, čo je len černicu. No a tamto ahela som zachraňoval aj takéto obrovské 5-6 metrové stromy, ktoré proste ťažiari nevidia, nerešpektujú, nevážia si a tak ich likvidujú. Malina,
baza. Ďalšia baza. Tuto povyše sú už aj orechy. Aha. A liesky. A sú tu aj krásne buky. Nuž. Niekde nechávame schválne takúto, jak to nazvať, no proste bordel, aby sa tam aj zle chodilo, aby to aj bolo také napol divoké, aby to proste zachytávalo vodu. No. A tu nad cestou sa deje to samé. Áno, horizontálne ložené dreva, napníky, zaplnené všelijakou čačinou, tenkocinou, všeličím a takéto terásky proste fungujú krásne. No, tuto jeden orech zachránený, tuto ucúny druhý. Je to radosť pozrieť. Nuž, tak toľko pre teraz, to je prvých 1000 metrov zhruba štvorcových urobených. Dobrou správou je, že sú tu miesta, na ktorých nebudeme musieť robiť nič, lebo to je najlepšie, aj keď teda tamto ten porámaný strom hodne popraviť budeme musieť, toto skúsime podvíhať. No ale na to budem musieť už mať nejakých pomocníkov, to sám nezvládam, lebo treba strom nielen vytiahnuť, ale aj zapreť. Takže minimálne 2 ks ľudí. Inak sa tu pracuje veľmi pohodovo. Stačia mi hrabličky, rukavice a sila mojich rúk, lebo tie suché vrcholce, ale aj mokré vrcholce sa dajú premiesňovať, keď človek použije trošku fištrónu. No. A tu sme na druhej strane a tamto ten svah už krásne začína prekukávať tou ľudskou činnosťou venovanou zádrži vody. No, čaká nás ešte spracovať celý tento pás od spora hore. Tento celý pás, lebo tu je to veľmi divoko rozdrbané. No a rovnako aj tento celý pás smerom dole. A tamto ten pás smerom dole. Nuž, ale ak aj by som na to zostal sám a denne tomu tú hodinu venoval, do mesiaca tú spúšť, čo tu oni za mesiac vytvorili, nejak porovnám. Skvelé, ne? Hold. Dáme lesu novú tvár a trošku logickejší, teda prírode bližší dizajn. OK, tak to je medzištádium po prvých zhruba 12 hodinách práce, lebo dole som hovoril o 10, ale hore už som tie 2 hodiny tiež odrobil. Takže tu máme asi toľkoto. No, je tu fakt veľký bordel zatiaľ, ale už sa teším na za pár mesiacov, kedy sa to začne zelenať, lebo tie stromčeky, čo sa zachraňujú, sa veľmi radi ešte raz zazelenajú. Verím tomu. Ja, prajem vám krásny deň. Pa, pa.